Ešte koncom minulého roka pribudli v budove mestského podniku služieb nové garážové dvere. Tie staré už boli za dobou životnosti a slúžili svojmu účelu viac ako 40 rokov. Nielenže za tú dobu ich nahlodal aj zub času, ale nepostačovali ani svojou tepelnou izoláciou. Preto sa mesto rozhodlo zakúpiť nové, moderné elektrické diaľkovo ovládané dvere do celého objektu. Tak ako máme možnosť vidieť, mesto schválilo nejaké finančné prostriedky na výmeny týchto starých garážových vrát. Treba povedať, že tieto staré garážové vráta, ktoré sme tu v minulosti mali, boli tu takmer po celú dobu, čiže 40 rokov, boli značne prehnité a bol obrovský únik tepla. Tak sme sa dohodli a mesto pristúpilo k tomu, že našlo finančné prostriedky na to, aby došlo k výmene týchto 10 kusov garážových brán. Čo sme teda veľmi radi, tým nám to umožní, že garáž bude mať naozaj teplejšie, nebudú podchladzované byty, takisto cez stropy a tak ďalej, takže chceme len poďakovať mestu za to, že bolo ústretové a že nám pomohlo takto sa zbaviť takého dosť veľkého problému, hlavne čo sa týka vykurovania a tepla.